Quando non sta cicciando a fermo, guarda. A Čiva na dlho srstá. Takže toto sú juniorky, ktorí víťazí 9. skupiny FCI. Najkrajšieho z nich vyberie pani Zdenka Jo. Pani Joková si už robí svoj uší výber a do neho postúpili Pudel stredný hnedý, Lasa Absol, Čínsky chokolatý pes, Kavalier Kim Chao Španiel, Šicu a Čivala Bohosrstá. A Šicu. Druhé miesto predstaviteľka pani Čicu a víťazí veľký deň.